Takže nejdřív bych chtěla pogratulovat soupeři k výhře. Za mě celý zápas byl vyrovnaný, dobře jsme bránili, dobře útočili, vlastně o poločase to bylo o bod a po poločase na nás hodně jako zatlačili, hráli zataženou obranu a přesto jsme se už tolik nedokázali dostat a nakonec za mě od nás dobrý výkon a gratulace soupeřům z Nitry, byl to super zápas, do poločasu vyrovnaný, kdy to bylo spíš takový tahání koš za koš. V druhé půlce jsme se nedokázali se změnou v obraně poprat tak, jak bychom měli. Chyběla nám vejška na doskoku, dostali jsme hrozně košů z doskoku, protože kluci ze Slovenska byli dost urostlí. Takže na doskoku musíme zapracovat, ale jinak jsme si sáhli podle mě jako na dno. Bylo to na krev a jedině dobře, tohle nás posouvá, jsme rádi za tenhle špíl. Příště to mohlo být klidně, příštím zápasem můžeme klidně vyhrát i my. No, za mňa zápas dopadol celkom dobre, ale mohol aj lepšie. Ten prvý polčas sme nemali najlepší. Prebiehali nás 1 na 1 dvaja hráči, z čoho som bol nešťastný. A veľa faulov sme mali, až veľmi veľa. Ale potom na druhom polčase sme zaúsťovali a nevedeli prejsť cez nás a vyhrali sme. Ak treba súhlasiť s týmto názorom, prvý polčas z našej strany sme hrali vysunutú obranu, ale super bol na nás príliš rýchly, hlavne od dvaja lídri, ktorí skórovali 1 na 1, prešli celé ihrisko a ľahké koše podávali. Návrat do obrany bol katastrofálny, traja hráči koľkokrát za chrbátom naši úplne veľmi zle pristupovali k návratu do obrany, to bolo celé zlé, ale zase držal nás v zápase doskok, to nám veľmi pomohlo v tom prvom polčase. V druhom polčase sme trošku prispôsobili obranu, museli sme zaúsťovať prieniky tých hráčov, čo sa ukázalo akoby také, že kľúčové. Začali mať problém s tým takým ľahším skórovaním, takže v podstate obrana nám vyhrala zápas. Ale musím povedať, že máme veľké problémy s poľskými rozhodcami, ktorí sú úzkostliví na kontakt a stále sa dostávame akoby do problémami s faulu. Aj v tomto zápase sa nám vyfaulovali dvaja hráči a dvaja hráči boli akože v nebezpečenstve, takže toto budeme musieť trošku zlepšiť do ďalších zápasov, viacej brániť telom ako rukami.